Generálny riaditeľ Slovenskej inšpekcie životného prostredia Ján Jenčo sa vzdal svoje funkcie. Pre zlú finančnú situáciu mesta Košice budú udržiavať len niektoré cesty. Výstavba bytov v 3. štvrť roku zaznamenala výrazný útlm. Počty začatých, rozostávaných aj dokončených bytov boli nižšie ako za rovnaké obdobie minulého roka. Ekonomika eurozóny v 3. štvrť roku v medzikvartálnom porovnaní a na sezónne upravenej báze mierne klesla. Aj tieto informácie rezonovali predchádzajúci deň. Aktuality budeme sledovať aj v piatok 8. decembra. Vítajte pri prehľade očakávaných udalostí. Očakáva sa vyhlásenie prezidentky Zuzany Čaputovej k rušeniu úradu špeciálnej prokuratúry. Návrh už schválila vláda a rokovať má o ňom ešte parlament. Parlament sa má v piatok venovať viacerým vládnym návrhom v druhom čítaní, o ktorých rokuje v skrátenom legislatívnom konaní. Medzi nimi je napríklad aj konsolidačný balíček opatrení. O 11. čaká poslancov hlasovanie o prerokovaných bodoch. Združenie miest a obcí Slovenska a Združenie samosprávne kraje Slovenska budú informovať o vážnej situácii vo financovaní samospráv. Premiér Alexander De Croo predstaví priority belgického predsedníctva Európskej únie. Belgicko ho preberie od Španielska 1. januára. Bezpečnostná rada OSN bude rokovať o situácii v pásme Gazy a o napätí medzi Guajanou a Venezuelou. Na námestí svätého Petra vo Vatikáne rozsvietia počas dňa vianočný stromček. Pozrieme sa na krasokorčuľovanie aj alpské lyžovanie. Sledovať budeme tiež svetový pohár v biatlone a ďalšie športové aktuality. Počas dňa bude prevažne oblačno, teploty sa budú pohybovať od minus 1 do 4 stupňov Celzia. To bolo na dnes všetko. Aktuálne informácie prinesieme počas dňa v spravodajstve TASR a na portáli teraz.sk. Prajem pekný deň.